pán Ivan Štulajter ako štátny tréner. Jeho asistentom je pán Žolt Papica. Tímový manažér Peter Kuska, doktor Miroslav Silvester, manažérom pán Robert Kál a medzinárodný manažér pani Alena Štulajterová. Toto vlastne je vyhodnené predstavanie na trénu štátnej hymny oboch republik. Toľko vážení športovci, prejdeme úvodom, začína sa priateľské medzištátne stretnutie medzi Aguántalo, pibe, aguántalo, sal, pibe derecha. Derecha, pibe.
Pardon. Pardon. Thank you.
Videli sme postupnú ze strany španielského celku, autorom tretieho gólu hrá číslo 9, Andrej. Videli sme dva veľmi pekné zákroky nášho bratka pána Mária Gašparoviča, ktorý udržal zatiaľ v tejto sérii svoje čisté kartky. Thank you.
vyžiadal hostujúci tréner. Do konca prvého kola sa dostáva odohrať 5 minút a 6 sekúnd. Nie, máme najmenšie, kde je.
była gminy na to mają zostanie. Czwórka prawej około czasu, jedna minuta. To było takim kluczem dali, a potem gminy. Brawo. Jego ojciec balony, gminy nie robił. Thank you.
autorom čtvrtého gólu španělského celku bol hráč číslo 14, Daniel Stav, 1-4 pre Španielsko. A ty sa bol, si mohol volať. Jednu, druhú, XL. A to len tak uhlí už, jo? Thank you.
6. gólu Španielska, hrá číslo 5, Pipe. Thank you.
Kosti Koríča, Slovensko, autorom 7. gólu španielského celku, hráč číslo 9, Andres. Ešte upriamujú ďalšie takéto športové podujatia.